Som dokončil world mode, inštaláciu world modu na jadro z tejto strany cez streamer k zemi a potom sme si podchytili ešte filtráciu trošku kvalitnejšiu. Počkaj, drží, dobre. Trošku kvalitnejšiu filtráciu, chladenie bude vodné. Asi stačí. Urobíme, že... Môžeme nasadiť vodný blok. Kto má rukavice? Marečku, môžeme nasadiť vodný blok. Zasná páka. Drbem nejako. Je tu niekde? Chlapisko.